Oblúk z opačnej strany Demitra. Gól! Dáva gól! Vyhrávame na družství! Pálo Demitra a jeho... Útočné pásmo a končí sa táto naša početná prevaha. Losová strela, Demitra, gól! Gól! Kontaktný gól Pála Demitru, prijalo nám aj šťastie. Odrazil sa puk k nášmu kapitánovi, žijeme 3-4. Druhý Demitrov gól v tomto zápase zdvihol divákov zo sedadiel, zaplnený štadión aplaudoval hokejovej genialite útočníka St. Louis Blues, ale aj fantastickej kombinácii na jeden dotyk. Keď robíme srandy na tréningu, tak jasne veľa začiatko vyskúšame, každý má svoje také, čo robí a to je jedno z toho, čo ja niekedy skúšam, hovorím, nemá to žiadne meno, ako ja tam iba medzi nojachtami strelím, to som rád, že to vyšlo. Tu Ameriku to párkrát skúšal, nevyšlo, tak vlastne tam brankára by to asi nešlo, ale hovorím, ako to bol ako výborný zápas, sme sa všetci dobre cítili, takže akože prečo to nie. To len sme hovorím, furt dúfali, že medzi tými dvomi bude aj on, ktorý akože prežil. Pálo urobil pre trenčiansky hokej kvantum, takisto pre slovenský a vôbec pre celý svetový. Je to strašné. Vážená smutiaca rodina, v prvom rade by som za nás všetkých, čo sme tu a boli sme Pálovými najbližšími z hokejovej rodiny, chcel vyjadriť najúprimnejšiu sústrasť manželke Majke, deťom Lukasovi a Zarke, rodičom, sestrám a celej rodine. Takisto rodinám Karola Rachunka, Jana Mareka, Jozefa Vašíčka a všetkým zosnulým tejto tragédie. Proste ja som nemohol veriť vlastným ako očiam a ušiam, keď mi to hovorili a ja som sa mu snažil volať hneď späť, ako ja som bol úplne mimo, ako proste ja som nevedel, čo sa deje a dopadlo to tak, no. Nech odpočíva v pokoji a vždycky bude tu. Nedá sa na to nemyslieť, v podstate od včera, odkedy tá správa vyšla von, tá jeho rozlučka tu na tomto štadióne po tých majstrovstvách nejak teraz po tej tragédii nabrala nejaký hlbší zmysel a mám to vlastne stále pred očami tú fotku a ten moment, keď sa na ľade lúčil s fanúšikmi, takže to bude asi v mojej hlave dlho. Pálo bol veľmi dobrý kamarát. Keď sme sa stretávali, tak bolo vždy vidieť jeho srdečnosť. Poznám sa aj s manželkou Majkou, poznáme si navzájom svoje vlastné deti, dokonca ich dcerka chodí s našou malou na tenis. Dokonca včera tam boli. Ťažko sa hovorí o človeku, ktorého poznáš osobne a ktorého pozná celý národ a nielen Slovensko, ale aj celý hokejový svet. Budeš nám veľmi chýbať, Pole. Vždy budem na teba spomínať s úsmevom. Pretože tak si žil a nikdy nezabudneme, čo si pre nás urobil a čo si pre každého z nás znamenal. Pálko, viem, že teraz
sú rôzne myšlienky, ale ten najkrajší moment z reprezentácie je to zakrútenie vokov nových nôh a bronzová medaila v Helsinkách. Určite áno, ako tá medaila, ako človek, keď vyhral tú medailu a ako v tom istom čase sa mi narodil ako môj syn a hovorím, ako tá medaila, aj tá olympiáda, ako to bolo niečo úžasné. Ďakujem pekne.